Вратцало са девча, вратцало са споля, без гатия на бици и за язици бола цездовце, гото са ставила при доме, и людя не сузуя меса на строме. О, да була си мама, си мала яна, да вовай на забиячку вегетариана, устала би котину на остала то дива, ти ще му дали си ме антидепресива. Otvor! Što je? Ti zaš hlastaš? Erika, daj mi pokoj. Celi život len piješ, kedy bude mat svadbu? Ne boj se, Erika, svadba bude čoskoro. Tebe ne zaleži na nič, tebe zaleži najviac na motor, jak na mne. Ale prestaň, Erika, chodíš homu. To ta Tereska ti dáva piť. I pôjdem za ňu, ona ti dáva len chlastať. Bystro, kde je Tereska? To je Tereska. Usi opýty, ne? Ty debil. Tu som. Ty čo kričíš na mňa? Ty mu dávaš piť, ne? Komu dávam piť? Prečo môjmu mužovi, Ďurovi? Toto je krčma, ja mu nepredávam zadarmo. Tu sa predáva. Ja ti zakazujem, aby si mu dávala piť. Erika, prinies mu pivo. Počkaj, ide mu priniesť pivo. Erika. Hlubáňa! Hej, moje pivo! Kde je to tá úpania? Tereska, ona ti ukradla piva. Čo ty rozprávaš, Bristro? Čo ty rozprávaš? Erika ti ukradla piva. Obráči vlasko, na tu tetu žára, olivová ruka, mi sa tu dýka. Obráči vlasko, na tu tetu žára, olivová ruka, mi sa tu dýka. Prečo si vypla? Musím ti dať čo povedať. Čo si zaspravila? Ukradla som piva. Komu? Tereske som ukradla. Čo ty si hlupá? Keď ona tu príde, tá ťa zabije. No, no to určite. Yes! Čo moje piva? No, no, nedaj. Daj mi piva, pozavolám políciu. Jaké piva chceš odo mňa, keď ja som nejaký nezobrala? Bristo mi povedal a neklam, po Bristo ta videl. No kde je Bristo? A už ide. On ti povedal, on a videl aspoň, videl. Bristo, povedz, že neukradla piva. Áno, ukradla. Juro, zastav sa ma, čo to mne rozprávajú? Čo na moju ženu? Bystro, ja mu povedal, že ja som ukradla piva. To ty čo rozprávaš? Ha? Chceš pivo? Pivo by si si zobral, nie? Bystro! Čo to robíš? Nemala! Tak vám treba! Vracalo sa dievča, vracalo sa z poľa, bez gatia na bici, za jazyci bola cestovce, kto sa stavila pri dome, i ľudia nesúzujame sa na strome. Oh, no.